Profesor, ktorý prešlého týždňa účastvoval na kongresu slavistoch, počas stretnúca s členami Društva za ruský jazyk, literatúru i kultúru bešedoval o svojim perším dotyku s ruským jazykom a potom še interesoval za jeho stan na tých prostoroch u pohľadu obrazovania religii i kultúry. Znáte, že my u Švédce máme i členov Društva za ruský jazyk i našich početovateľov, ale medzi njima i Gavril Kolesar, ktorý teraz u Kanadi. On nam pomaha nasam-pred, keď u pitanju vydavateljna džijalnost, da povolal naših počitovateľov, že bi nam pomogli. A že finansijno, rozumiše, i mezi peršima še odvolal profesor i uži uplacal svoju donaciju. Skorej som znal, že še ruski jazyk pestuje u Vojvodini, a teraz som videl, že je daskeľo bar sposobných i aktívnych ľudzoch, ktorí še so s tým zanimajú, i daskeľo institúcií, jak co závod i društvo, a to som neznal. Môžem vám len vinčovať, že ste takí aktívni i že še teľo zakladáce za ruski jazyk. Členi Društva za ruský jazyk, literatúru i kultúru predstavili profesorovi svoju aktivnosti i roboti, a z tej nahody mu podarovali daskeľo publikaciji, jak i knižočku počesného člena društva. Braun 2008 roku písal do časopisu Švetlosť a ostatnju robotu v jazyku s ruským jazykom objavil pod názvu Poriadok enklitikoh u jazyku vojvodjanskih rusnacoh.